No. Opak. Opica. On opica. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Funde Luka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Do, výborne. A A 5, kupo? tu, 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 3. 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. No. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do riti, zbohatá 100 plus riti. 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A A teraz, 20 eur, koľko je? koľko je 20 eur? 600 kôr. A 5 eur? 105. 150, ty. No, však on vie. A 10 eur? 10 eur, 100. Tu pozeraj. Nie, Nie, 10 nie, 20 eur. eur, 100. 10 eur koľko je? 600 kôr. Wow. No, ideme tak. 5 eur, 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 kôr. Nie. Dobre. Dobre, 300. nech je. Ale 300! Keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 tisíc. 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre, a kapra ľahšie povie. Kapra. Dobre, a Výborne. poď tu prečítať. Toto mu Tu prečítaj. prečítaš panu A policajtovi. hovorím, 2 týždne bude vo správovom Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? Čítaj. Koopoi. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko. A toto? A tamto hore? Zidan. No, Zidan. Yes. dobre. Tuha, Po tu, toto tu. mu ukáž, ja A... počítal, kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. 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 No, Tina, ale nie Dina, ale Tina, to nevidíš Po tam. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko in jo po so 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ty znáš? On zná tývči. Nie, ty, Ja jaké? neviem. Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Po tu bližšie, ku mne. A toto? So. Dobre. A toto jaké písmenko? Ku. Toto? So. Toto? Bu. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. Do, i, po, so. Disko. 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 Dobre. A on, poď tu. Netráp. Nie, dobre. On, ty po tu. No, ja. Čo má on na čapke? Po tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidane. Daj tu čapku. Nie, Zidan, David. Motorka Zidan je. Hej. Čo to tu je napísané? Ko, i, po, i, so, i. Suzuki. Sufursky. Jak? Sufurky. Sufurky. Dobre. Да, я